Keďže momentálne mestské kultúrne stredisko nemôže organizovať podujatia, venujú jeho zamestnanci svoje úsilie čiastočnej rekonštrukcii Domu kultúry a príprave podujatí na budúce obdobie. Začali sme tým, že sme vypratali nepoužívanú miestnosť na 3. poschodí. Miestnosť sa zrekonštruovala a teraz sa v nej cvičí joga. A taktiež sa vypratali sklady na 2. poschodí a urobilo sa sídlo tanečnej skupine Sony, takže deti a dospelí budú mať kde cvičiť po uvoľnení podmienok. Teraz prebieha rekonštrukcia a vyregulovanie celej vykurovacej sústavy v Dome kultúry. Veríme, že tak ušetríme finančné prostriedky na energie. Taktiež pripravujeme zrekonštruovaný bar Čierna mačka, ktorý by sme chceli po lockdowne otvoriť ako kaviareň s celodennou prevádzkou. Rozmýšľam nad tým, že tie prostriedky, ktoré nám vlastne zostali, keďže sme pripravovali honosný program na Vianoce, by sme venovali do rekonštrukcie prípravovne jedla a toaliet, a tak, aby vlastne boli pripravené, keď sa situácia uvoľní a budú sa tu môcť zase konať podujatia. Okrem toho má riaditeľka Mestského kultúrneho strediska plány aj na ďalšiu renováciu v Dome kultúry. Reagovali sme na výzvu Ministerstva kultúry, kde žiadame o nenávratný finančný príspevok. Zamerali sme sa na modernizáciu osvetlenia v Dome kultúry, nakoľko osvetlenie je už 35-ročné a veľmi zastaralé, energeticky náročné. Tak dúfame, že nám bude vyhovené a budeme ho môcť v budúcnosti renovovať. A chceli by sme vlastne zrenovať všetky bežné osvetlenia, divadelné svetlá a takisto tu namontovať aj germicidné žiariče, aby sa vlastne miestnosť vždy vydezinfikovala pre väčšie množstvo ľudí. Čo sa týka podujatí, bohatý vianočný kultúrny program na námestí muselo Mestské kultúrne stredisko kvôli aktuálnym opatreniam zrušiť, ale predsa len sa pokúsia trochu ozvlášniť prechádzky po meste. Aspoň, aby sme spríjemnili večerné prechádzky Seničanom po našom krásnom vyzdobenom námestí, tak by sme chceli už tento piatok spustiť reprodukovanú hudbu, čiže od 16. do 20. budú až do Vianoc znieť koledy a veríme, že deťom a dospelým sa to bude páčiť pri prechádzkach. Samozrejme, všetci dúfame, že budúci rok už bude kultúrnym a iným spoločenským podujatiam prijať tak, aby Mestské kultúrne stredisko opäť ožilo čulým spoločenským životom.